Dobrý večer, priateľ. Chcem dať vzácnú radu pre túto pani Angele Merkel a pre európske spoločenstvo. Pozrite sa, veľmi silné je LGTB alebo GOMO, sexuálne, čo upresneme, komunita, zhromaždená v mimovládnych organizáciách. Veľa ľudí pochybujú, či sú tam vôbec iní ľudia, ja o tom nič neviem. Ale je to veľmi, veľmi vzácna rada. Nech títo, čo robia tí pridey, pride po anglicky, hrdosť, čo furt skáču všelijaké ako papagáje, akože farebné po ulicoch a žiadajú, aby všetci ich obdivovali, nech správia jednu dobrú vec, nech sa pomstia za česť nemeckých žen tým, že správia také bojovné útvary tých vlastencov, homosexuálov, tých, čo sú brániť vlast v Nemecku, však je ich tam dosť. A nech sa pomstia za znasilnenie nemeckých žen tým, že začnú znasilňovať tzv. Uprchlíkov. Toto bude adekvátna odveta, na toto nebude ľuto peňazí mimo vládnych organizácií. Takže nech si to zváža a ak to požehná táto pekná pani, čo to celé zavarila, tak to bude paráda.